Novomestské VK počas víkendu hostilo medzinárodný turnaj. V konkurencii niekoľkých tímov sa nestratili ako naši žiaci, tak už vôbec nie naši juniori. Veľkonočné sviatky patrili v mestskej športovej hale 4. ročníku medzinárodného volejbalového šampionátu, ktorý niesol názov Emerson Cup 2016. Tento turnaj je taký prejavom vďaky nášmu partnerovi. Turnaj odštartoval už v piatok 25. marca. V piatok sme tu mali turnaj žiakov, kde bolo celkovo 8 družstiev zo Slovenska. Na moje potešenie sa naši žiaci umiestnili na 3. mieste. Kategórie juniorov sa zúčastnila desiatka tímov zo Slovenskej a Českej republiky. Slovenskými kádrami boli Stará Ľubovňa, Bratislava, Trenčín, Nitra a samozrejme Nové Mesto nad Váhom. Našich západných susedov reprezentovali tímy ako Brno, Dva celky z Ostravy, Zlín a Beskydy. Hrá sa systémom na dve skupiny po 5, každý s každým na dva vyhrané sety. Potom sa vytvorí finálová skupina a hrá sa vlastne o umiestnenie, skupina umiestnenia a finálová skupina. Do finálového duelu sa napokon prebojovali volejbalisti z Brna a domáce Nové Mesto nad Váhom hrajúce v tmavých dresoch. Pevne verím, že turnaj bude aj úspešný a naši juniori uhrajú to prvé miesto, pretože pripravujú sa na majstrovstvá Slovenska, kde idú obhajovať prvé miesto z minulého roka. Dôvera vložená do rúk domáceho kádra aj priniesla úspech, pretože Novomešťania českého súpera porazili a umiestnili sa na prvej priečke. Brno teda skončilo druhé a bronzovú priečku obsadilo ostravské Ačko. No a rebríček desiatky tímov uzavrelo ostravské Bčko. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.